Vďaka tejto streche ušetríte až 7000 eur. Poviem vám prečo. Toto je klasický krov. Avšak na tento klasický krov budete potrebovať až dvakrát viac peňazí. Vyžaduje o mnoho viac materiálu a je na ňom komplikovanejšia práca. Preto už roky realizujeme a odporúčame tento moderný väzníkový krov. Potrebujete menej dreva, montáž je o mnoho rýchlejšia a navyše nepotrebujete robiť ďalší strop. Mnohé rodiny už u nás ušetrili aj polovicu ceny oproti klasike. A ak niekto rozmýšľa nad betónovou doskou na strechu, to už by mohol rovno stavať druhý dom. Takže, ak chcete strechu, na ktorú sa môžete spoľahnúť a zároveň ju nechcete preplatiť, poradte sa s nami vo Vesto. Pomôžeme, poradíme a vy budete mať estetickú strechu, vyrobenú na mieru, za rozumnú cenu a dodanú na čas v sľubenej kvalite. Kliknite na tlačidlo nižšie a vyplňte krátky formulár na našom webe. Na váš dopyt odpovieme aj s prvotnou cenovou ponukou na neskôr do 48 hodín.